Tak ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska síce netočíme Roblox, ale dneska točíme Brawl Stars. Ja som sa rozhodol, že natočíme teda aspoň nejaké iné video, som sa rozhodol. No a práve ja som tu tu môžete vidieť Olie. Som teraz a no, jak vidíte, tak ja mám 21 brawlerov. No a akože tento skin je moc dobrý. No a ako prvú hru ideme hrať Brawl Ball. Takže ideme na to a uvidíme, kto bude star player. No tak ga môžete vidieť, už som tam. Už akurát idem na nich, akurát som mohol mať aj loptu. Lenže bod 2 mi ukradol loptu, ale to je úplne že bot. Oni ma nemôžu zabiť. A strieľam rovno za gól. Ináč uvidíte, že kto bude star player, lebo ja som trénovaný fotbalom, takže ja viem hrať dobre fotbal a strieľam gól. Všetky 2 góly som dal. Ľudia, tam vidíte followery. Neviem, ale kúkajte. Toto je proste úplný bug. Ja som star player a som ich zabil 0 a ja som 0-krát zomrel a ja som star player a to som dal maximálne iba všetky 2 góly. Vidíte? Toto je úplný glitch. Nečuľujte sa, že kašlem, ale troška som chorý. No ináč ja som už druhá ľudia. A jak vidíte, na Brawl Pass dostávam 40 XP. A ešte 2-krát musím vyhrať a potom dostanem úplne 1500 XP-čok za 5 batlov vo Brawl Ball. Akurát tu mám aj tú hviazdu. Tak uvidíme, čo nám padne. Super rare. Epic. Vidíte to? Tam to máte aj napísať. Jogurt. No tak ja si tu upgradeujem troška Karla. A potom, keď ste si nevšimli, tak tu máme ešte aj Kenjiho. Ale ten je slabý. Vieme, že legendary, ale silný budeš vtedy, kedy budete mať úplne hyper hard G, či jak sa tomu povie, neviem. Proste keď ho budete mať na level 11 Kenjiho, tak potom už bude silný, ale keď nebudete, tak bude aj tak stále slabý. No, keď ste si nevšimli, tak ešte tu mám aj Bea.
A mám tu aj Edgara a tu mám aj jeho tričko. A na ňu som si dal pekne aj srdiečko. Keď neviete, kde sa dáva srdiečko, tak rovno dole vedľa 3. Vidíte, teraz ho nemám, srdiečkovaného, a teraz mám. Proste to je jak v realite. Proste... Dobre, už tu nebudem riešiť tých brawlerov. Ideme zatiaľ na inú hru, ideme na Brawl Arena. Uvidíme, že čo to bude, lebo ja som po dlhej dobe išiel zapnúť Brawl Stars. A toto je nová hra, čo tu vidím. No a ja si ju teda idem vyskúšať. Ale my všetci akože máme malinných robotov. Dobre, ja to musím takto stať, aby sa to naplnilo asi. Level up. To som asi, že nemal urobiť. Level up. No tak teda... Ja tomu už asi rozumiem a červení vyhrávajú. Mám zase level up. Ale ja to vidím toho človeka. Netvár sa, že ja som slepý. Ja ťa vidím v tej tráve. Ty sa netvár, že ťa není vidieť. Tak ja si použijem Megasínu. Tak a ty pekne vypadni. Ani sa netvára, že ja som akože slepý. Hej, tu sa zabijem, budem mať level up. Tak potom tu ešte to mini robota zabijem. Tak ja to útočím na toto. Ja tu takto budem útočiť. Ale to na mňa strieľa. No ja ale neviem, že... Čo teraz? On sa proste rozreval. On sa rozreval. Jak malé mimino sa rozreval. Ty sa netvár, že ja som slepý. Netvár sa tak. Tak som tak pekne zabil. Tak, a vy zomrite. No. Dobre, ty si mŕtvý. A ja teraz musím ísť ešte... Ja musím toto tu zlomiť. Ešte toto tu musím robiť. Kámo? Ale ja som level 7. Kámo? Ja som zo všetkých najväčší level. Kámo, to si robíš srandu. No ja nám to ničia, kámo. Vypadni. A keď ste nám vyzlomili toto, tak ja vám to tam urobím. Tak, ešte jedna rána. Tak tu máš ty. A
ty sa netvar, že ja ťa nevidím, ale ja nejsem slepý. Dole, kámo, ja nejsem slepý. Tak tu máš, ja ťa tu asi aj pekne, že zabijem. Ale on nemá byť čo level up, ale ja som proste level 9 ľudia. Ja proste sa snažím za všetkých najviac, ale mňa tu proste niečo elektrizlo. Kámo, Frantičnaj. Kámo, Frantičnaj. Level 10 som ľudia, kámo, ja to nemám. Ja na to nemám, vole, hej, kámo. No dobre, kámo, ja to ale musím zabíjať. Kámo. Kámo, veď ja sa tam ani nedostanem. Ľudia, ja sa s vami, hej? Ja sa s vami rozprávam, lebo my sme kamoši, hej? Kamusi. No ja na toto už nemám nervy. Nehnevajte sa na mňa, ľudia. Veď sme kamusi. Vypadni, Frantičnaj. Vypadni, Frank. Boktin. Kámo, ale oni sa tam ani nedostanú a ty sa zase netvár, že ja som slepý. No, ty tučná. Malinký robotík, ha. Maličký robotík. Pium. Ja som level 12, ale ja tu musím čakať, ale proste ja to nedávam. Kámo, ja to nedávam, vole. My prehrávame. Ale on sa nikto z mojich tímov ani nesnaží. Oni sa ani nesnažia, kámo. Kámo, ale útoč. Veď vy nerozumiete. Ja chcem, aby ste vyhrali. Au. 13-13. Ľudia, uvidíme, kto vyhrá. Ale ten stroj vás zabíja. Yes! Kámo. 13-8. To už musíme vyhrať. Kámo, to musím vyhrať. Yes! Kámo, yes! Dali sme to. Ja som za star player. Ja to si zaslúži proste veľký potlesk. Lebo ja som proste, vidíte, ja som už po asi toľkatýkrát som proste, neviem, asi 4 alebo 3 krát už som star player. A chudák Inox sa hnevá. Nehnevaj sa, ja ťa tu pekne zbijem. Tut. Tak ľudia, vidíte, toto ste nečakali asi, že? Čo bolo? Kámo! Toto si spoločne s vami otvorím. Mortis. Legendarka. Super. Kámo. Coiny len.
Epika alebo legendárka. Rare. Epic? Epika. Epic. Come on, Gambi. Super. Epic? Zas Epic. Kamo. Ale iba coiny. Iba same coiny. Tak ľudia, ja dám ešte jednu hru. S vami dám ešte jednu hru. Aby ste sa však nehnevali, tak dám ešte s vami jedinú hru. Zase toto. Toto je posledná, hej? Toto je posledná a už končíme. Lenže uvidíme, že kto vyhraje. Buď my, alebo červený. Kamo, zdrhaj! Kamo! Poklógy! Kamo, ja musím sa dať. Gulička bure. Kamo! Umri! Sypni level up. Kamo! Dobre, a ja idem tu. Ináč ja dneska ráno, keď som papal, tak som pozeral akurát takové video. A tak keď ukáž toto video, tak som kúkal tvoje akva video. Tento čosi natáčal, čo si mal ten svoj vlastný akvapark. Tak akože bolo to úplne dobre. A teda to video bolo aj docela dobre. Pekné aj docela dobre. Ináč ja musím aspoň niečo ubrať. Aspoň niečo musím. Oni nám tam zničia. Prečo nás tu musí byť milión? Kamo. Na toto video nebude až tak dlho, ešte z 20 minút. Teraz musím dostať takto. Ježiši! Roboti! My najprv musíme zničiť hento, kamo. Oni nám to už ničia. To si robíš, že som na... Kamo. On proste plače.
prostě len tlače. On tlače. Já robím to sám. Kámo. Útoč robot. Jak. Kámo, já tomu nerozumím. To čo je, kámo? Kámo, to je čo za? Pre Boha, toto je čo? To je pekný stroj. Ináč, keď pripravujete bazén, alebo sa už akurát kúpete, tak sa majte dobre vo kúpaní. Aj vo stavianí prajem vám veľa šťastia. A aby sa vám to pekne darilo. To čo je? Kámo, to je čo tam? To tam je čo akože, kámo? To je čo, kámo? Tam zazobili tu abecedu. Chcípni. Kámo, chcípni. Preto sú len úplne... Kámo, to čo je? Kámo, to prehráme. Šuta mi ide. A red back, red. To tam je zas čo? Kámo, polova lordu. Eldel for dom. Čo to je tam? Zase. To čo je zas? Hit and... Kámo! My sme to vyhrali. Kámo, výhra. Dobrá, za dneska to je konec, ľudia. Tak, jak som vám hovoril, keď ste v bazéne, prosím tak. A keď ste už z bazéna išli, tak tiež vám prajem akože no a keď ste teda aj po tom plávaní, tak sa majte dobre. A keď ma podporujete aj vy odoberateľovia, tak díky. Ďakujem, keď si pamätáte,
jak som bol star player. To mi niečo za to napíšte dolu do komentára. Niečo treba, že aj... Robko, ty si konečne bol ten najlepší player. Treba to mi môžete napísať, alebo niečo iné. A teda ja ďakujem za pozeranie videa. A teda sa vidíme u ďalšieho videa. Tak čaute ľudia.